Ahojte lidičky a lidičky pri mojom ďalšom videu z Farming Simulator. Toto je pokračovanie minulého dielu. Čo som robil v minulom dielu, ani neviem. Toto je pokračovanie minulého dielu a od vtedy sa zmenilo to, že namiesto tej druhej máme tu takéto TD2 a pribudol nám stále, môžeme prespať a to je tak všetko. Od minulého dielu však vlastne som trocha farmil offscreen, kde som si vlastne nakúpil, naťažil jednu vlečku a ešte niečo navyše. Idem to odniesť, uvidíme koľko máme peňazí. Zasahuješ, už sme pri pile teda, poď, roztáhajni to, porádne. Takže sem ťa zaparkujem a uvidíme koľko z toho budeme mať. Takže, drevo 6 metrové, neviem koľko to je a máme z toho 9000. 25 000, počkaj, daj sem. Keďže tento Zetor je moc pomalý, ide to iba 35, som sa rozhodol, že trocha prikúpime lepší majetek. Samozrejme Zetor asi necháme, Zetor je Zetor. Takže, malé traktory. Rozmýšľal som nad týmto Fergusonom. 20 000, ale hlavne čo je, má to 193 koní, až 105, ale čo je hlavné, že to ide 40 km v hodine. Takže, bereme. Konfigurácia asi standardná. Závaží asi nechceme. A tu by nás to vydalo 27 000, na čož nemáme. Toto by sme ešte mohli, ale ja chcem. A čo ešte mám mod je Engine Power, čo vlastne v realite by sa dalo prehodiť ako chip, alebo neviem, chip tuning. Takže si dáme 1 a malo by to byť o niečo zlepšený, 10% vyšší výkon. Takže toto všetko asi by sme nechceli. Asi nechceme. Čelný nakladač. Dobre, kúpiť. 23 000. A máme ho tu. Startuj, Mara. Nádhera. Prečo? Dobre. Ten už sa nevšimol. No konečne oveľa rýchlejšie, lebo kým som prišiel s tým oným sem, to trocha trvalo. Takže, teba si mierne zameníme. Odpojíme ťa. Teba pristavíme sem. Pochni ho. A teraz ideme predstaviť teba. Zapni ho, pripoj hadice, všetko. A ideme naspäť. Takže, ja sa vrátim naspäť. Takže, ahojte lidičky. Kurva, tak funguje. Fungujeme. Takže, ahojte lidičky a lidičky pri mojom ďalšom videu z Farming Simulator. Toto je pokračovanie minulého dielu. Čo som robil v minulom dielu, ani neviem. Toto je pokračovanie minulého dielu a od vtedy sa zmenilo to, že namiesto tej druhej máme tu takéto TD2 a pribudol nám stále, môžeme prespať a to je tak všetko. Od minulého dielu však vlastne som trocha farmil offscreen, kde som si vlastne nakúpil.
naťažil jednu vlečku a ešte niečo navyše. Idem to odniesť, uvidíme koľko máme peňazí a potom možno sa niečo ďalej spraví. Kurvač, absolútne som to nemal. Preto to by som chcel ne. Do boha, tak idem to je predať. Okay. Check it. Check it. Check it. Check it. Poď. Rýchlo, kým ide vlak! Zatorťaj! No nič. Takže, už sme tu, už sme pri píle. Zasahuješ. Už sme pri píle teda. Poď, roztáhani to. Porádne. Takže, sem ťa zaparkujem a uvidíme, koľko z toho budeme mať. Takže, drevo 6 metrové, neviem koľko toho je a máme z toho 9000. 25 000, počkaj, daj sem. A keďže tento Zetor je moc pomalý, ide to iba 35, som sa rozhodol, že trocha prikúpime lepší majetek. Samozrejme Zetor asi necháme, Zetor je Zetor. Takže, malé traktory. Rozmýšľal som nad týmto Fergusonom. 20 000, ale hlavne čo je, má to 193 koní, až 105, ale čo je hlavné, že to ide 40 km v hodine. Takže, bereme. Konfigurácia asi standardná. Závažie asi nechceme. A tu by nás to vydalo 27 000, na čož nemáme. Toto by sme ešte mohli, ale ja chcem. A čo ešte mám mod je Engine Power, čo vlastne v realite by sa dalo prehodiť ako chip, alebo neviem, chip tuning. Takže si dáme 1 a malo by to byť o niečo zlepšený, 10% vyšší výkon. Takže toto všetko asi by sme nechceli. Asi nechceme. Čelný nakladač. Dobre, kúpiť. 23 000. A máme ho tu. Startuj, Mara. Nádhera. No konečne oveľa rýchlejšie, lebo kým som prišiel s tým oným sem, to trocha trvalo. Takže. Teba si mierne zameníme. Odpojíme ťa.
Teba pristavíme sem. Dochni ho. A teraz ideme predstaviť teba. Zapni ho, pripoj hadice, všetko. A ideme... naspäť. Takže, ja sa vrátim naspäť. Takže, máme skoro jednu plnú vlečku, plnú fúru, jak sa tomu správne hovorí. Ešte naložím toto posledné jeden log. Naložím tento jeden log posledný, tu zakvační. Naložím ho, idem to predať. Ako ináč, uvidím koľko za to bude. Asi nás čaká zase nová repete. Ešte by som najradšej ešte zobral naspäť toho... Ešte naspäť by som zobral toho Zetora, alebo... Nie, Zetora tam asi nechám. Nie, Zetora tam nechám. Keby niečo by som potreboval niesť z obchodu sem a nechce sa myslím iným traktorom. To je posledný normálne a zarovná, začistá. Startni ho, toto pripni. Takže hádam máš o niečo viacej výkonu. No poď. Ja dám na tempomat. A ja to idem odniesť. A dúfam, že z toho budú nejaké boriané peniažky, lebo ak nebudú, tak ma asi klepne. Dúfam, že pôjde oný debilný vlak, lebo ak pôjde vlak, tam má... No vytrpe niekde. Už nechceme. Pomaly cez tie kule. Fú, nejde vlak, našťastie. No akože dole ukazuje na tej minimape. Kedy ide vlak, kedy nie. Budem sa tam musieť dívať. Poď sem. Dobre, typujem, že to nebude nejaká extra suma, to bude nejaký 9-8 tisíc. A nie, 10, dokonca. No nič, Zetora to nakoniec necháme, ja sa vrátim. Také furt mi tu jeden ten kábel trčí normálne. Vtedy mi tam trčal jeden, teraz mi tu trčia dva. Kam ideš? Ako ja viem, že ono by sa to malo podľa správnosti obchádzať, ale to bude obchádzať, pekne cez kolaje ideme. Lipsu. No nič, idem naspäť. Znova repete dáme nejaké stromečky. Takže, fungujem ešte. Toto zober. Tento mrni. Pritáhni to, zase odpoj, zase zober, zase upni. A nie až tak ďaleko, sem stačí. To netáhnu. Dobre, odpoj to. Opil to. Normálne, keď som skrčený a hodím som motorovkou, tak som rýchlejší. A keď stojím a idem normálne. 0. Non. Nakoľko mám? No 11 metrov pre boha. Daj to mne ešte. A 6. Tam na celá obkáza, ale vlak nejdel, len vlak nejde. Poď rýchlo, nech pred... Ty kokos, jaké ona. Dobre, toto bude za kolík. Dúfam, že to do tých 25 tisíc. 27 tisíc, no lebo. 11 tisíc. No nič, teba odpojím. Takže, keďže máme 27 tisíc, ja som si povedal, že najlepšie bude kúpiť tohto tu Lizarda a namiesto 6 metrových budeme rúbať 8 metrové. To už bude väčšia točka. Takže, ja by som to najlepšie kúpil. Ten starý predal. Tu zase bude niečo navyše. No vidíš, to ešte sa načítaj. Prodať 3000 sa nám vrátia.
A jen tam už pekne nás čaká, takže ja si idem preň, ho? Áno, to čo mu trocha pridaj. Nevraž si do toho. Skoro si do toho vrazil tam oný. No tak, pekne. Ale ešte ťa prvo musím pripnúť takto vadice. Dobre, ideme. Je nejako skrčený, počúvaj. No víš, toto je rýchlo upínanie. No to priblížiť a sa to úplne nemusíš ani vyskakovať. Skoro. No nič, ideme naspäť. A ja dúfam, že sa tam tie 8-metrové klady ne, vlak. Normálne, on si to kúpi a už to ide rozfláka normálne tu ono. No nič, ja sa vrátim a dúfam, že sa ten 8-metrové logy zmestia, ak nie, tak sa budú musieť. Normálne toto mi príde ako praví lesáci, normálne však už je tu nádherná ona, však tu aj pole by sa zmestilo. No, nezmestilo, to by bolo také pole, že poďme vieš čo, ale aj tak. No nič, zober sa. Poď ešte troška. No nič, teba sem pripni. Upni, zapni. Obidve rovno pritáhni. A čo tu robí tá ona? Normálne, to čo sú dneska za tie reklamy? No čo sú za... Kto to vymýšľa tie reklamy normálne? Ja nie, že by som ešte oný. Normálne mne príde, že teraz tie reklamy sú horšie a horšie ako niekedy boli. Vtedy aspoň nejakú kapacitu mali. A to je nič. Normálne mne príde, že ja to normálne to môže byť napríklad, dajme tomu, že YouTube. Ja nemusím normálne YouTube, nie kvôli tomu, že tam sú retardovaní youtuberi, čo sú väčšinu času. Akože nehovorme nič. Akože nie, že ja som nejaký blobotom, ale tak to sú ešte väčší blobotomovia. Normálne, keď tam vojde tá reklama, tak to je tak úplne nechuj normálne. Že normálne, že choďte do ríti, normálne, shut the fuck up, vypadni. No a potom som tam ja, čo tam drbiť tie reklamy. Tak jej. Ale nie, niekedy je to fakt akože na primitívom, že normálne radšej pošleš do ríti len kvôli reklame. Tu si normálne aj billboardy, no prdele. Billboardy, no tak. Normálne ja by to zakázal. Lebo ty ideš po tej ceste, nádherná cesta a normálne zrazu tam uprostred ničoho drbnú obrovský dvojtonový billboard. Normálne, niekedy ťa to tak poteší a potom, že prečo sú zrážky, no ty sa na ten billboard zakúkáš a je nehoda na svete. Normálne ja som vydegustoval, prečo sú nehody. Billboard. A dosť, ja na to serem. Normálne vypustí to tu. Posad sa na to. Takže, lidičky a lidičky. Toto už by bolo asi koniec videa, toto ešte úplne. Toto by bolo koniec videa, dneska sme si kúpili nový traktor. Tomu sme si kúpili novú lečku, prívesný, alebo bodaj by čo to bolo. Skoro naplnili sme vlečku kladami. Na ďalšom dieli to pôjdeme predať. A dovidenia, dobrú noc. Pozdravte všetkých, koho stretnete. Čavelo.